Čaute ľudia, vítam vás pri tomto videu a idem natočiť tutoriál, ako stiahnuť zadarmo SnowRunner a máte sa na čo tešiť na Windows 10. Na začiatok videa nezabudnite zanechať like a odber. Prídete na stránku SK, napíšete si do vyhľadávača SK.cz a torrent, toto, napíšete si torrent EU a prídete na túto stránku, tuto kliknete na túto stránku, tu sa musíte prvé prihlásiť, počkajte, tu máme toto, tu sa musíte prvé prihlásiť. Keď sa tu neprihlásite, nemôžete sťahovať a takto. Keď sa tu prihlásite, môžete sťahovať. A čo hľadáš? Dáme SnowRunner. SnowRunner dáme, aké? Dáme toto. Dáme 2020, vyskúšame. Koľko nájde toho, som zvedavý. A nájdeme čo najmenšiu hru, počkajte, 6.6. Ja som stiahoval verziu 6.6 Reparts. Toto si máte takto najduté, 6.6, tuto máte 6.6 a máte to a stačí vám toto. Tu si prijete do volant, takto prídete, tuto je hovorí, nezabudnite nás doporučiť na Facebooku, dáte OK a tu sa vám to stiahne. Ja to už mám stiahle, aj nainštalované a takto. Keď vám toto sa videoko pomohlo, aj všetkým ľuďom, kto chcel SnowRunner zadarmo, nezabudnite zanechať like, keď sa vám to ľúbilo, a odber, keď vám to pomohlo. A do komentára napíšte, aký mám natočiť tutoriál a čo vám pomôcť. Si to video sa budem končiť. Čaute!